Ideme, vstávaj, vstávaj. Stand up. Kto spoznáva toto miesto? Lockdown. V priamom prenose. Som si mohol Bobby zobrať, ale jak sa tu šmíka fajne tuto dole kopčekom. Fajnota. Krásne lazy, zimno, slnko svíči, švíci teda. Nemáme značky, sa asi aj stratíme. Bude content aspoň. Už to začína. Stratili sme sa, lebo po ceste, po ktorej sme išli, nevedno kam vedie, tak si to dávame takto cez horu. Pohodička. Poď, ideš. Lázeš? Hej? Nevidno. Sa tak tackáš. No mi to šmíka. Ty vole, už som dlho nebol, tak to trošku kleslo na nulu, tá kondícia. A hočný klam, ten konár je nafarbený na zeleno, ale vyzerá to tak, že to je nafarbené na strome. Tu je taký malý kopček pred nami, tak asi tam je finish. Sneh je väčšinou studený, no. A trošku máme resty, bude to tak na 5 minus. Nakoľko to typuješ? Či pol hodina? Opaľuje sa na slnku. Počkaj, som oproti slnku. No. To je chyba. Nech ma diváci aj vidia, že ako vyzerám. Taký turista. Fajný. Hey. A snehule, spodky, tepláky, bundička, čapečka. A ideme. A nie ani zima. Fajno, teplo, zahriatvo. No, pozrite. Krásny výhľadík. Sestra tam predbehla a tu sa nachádza Čierny hrad. Tam máme aj smerovečku, pri ňu pôjdeme. Fú, dočkaj, dám to cez tento stupák. Som sa už stihol zridať, som akurát točil storku na YouTube a na konci som sa zridal. Ale to len tak trošku. Ty kokso, akú techniku ja vám čakuj. Hop, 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 hop. Ježiši, tak skamzik sa cítim. Dočkaj, toto je hardcore, lebo to je kopček. Dobre, dobre, som tu, ježiš, poď, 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 okej, tak to bolo kút, náročné, nemal by som držať kameru, ale snažím sa to nejako dať aj s ňou, čekuj sa, jak sa tu niekto môže stratiť, povedz mi, ja to nechám, au, sprostý kmeň, však úplne, tam máš hory, tu máš dediny, jak sa tu niekto môže stratiť, povedz mi, čekuj ho, Čierny hrad. Všetko, čo z neho ostalo. Pár kamienkov. Tu by sa aj spať dalo, ale tu sa asi opekáva. Tu je taký papier. Fajný podchod. Asi bude zase počuť medikčanie v kamere, tak sorry. A možno aj vietor. A nikto tu nie je, čo sa čudujem. Keďže dole bolo plno aut. Čo si našla? Tu si aj prečítať môžete. Nákresy. Kresbičky. Čierny hrad. 573 metrov nad morom. Pozri, aha, tu máš jeseň, alebo ešte takú skorú jar. A tu máš zimu,
I... Čo, kde je? Mount Everest. Ukážu, aha. To je kakas. Ale toto nie je múr nárekov. To je v Jeruzaleme. Provizorný. Vždy, keď som na takýchto miestach, tak si tak predstavím, že pred niekoľkými stovkami rokov tu boli nejakí vojaci alebo takí iní muži. Že tuto na tomto mieste, kde práve stojím. A to je také, že taký nádych histórie, že teraz som tu ja, junák z 21. storočia. Čo tam je? Čo doniesol poštár, kuriér? O, tam sú zápisníky, ideme sa zapísať. Není tam máš talier? Ukáž, nájdi ho. Sa tu objavil pes, len tak. Speedy Gonzales. Trošku náročnejší kopec dole. Vždy sa ide lepšie hore ako dole. To je akože true. Tu vidíte tríbeč v plnom úžase. Nič, dobre, žijem. Som zvedavý, kto sa ako prvý zrída. Len aby som to nebol ja. Bol tu pekne. Ale fakt si daj von ruky, lebo to musíš udržovať balans. Hovorí ten, čo drží kameru. To je profi horolezec toto. S rukami v uvačkoch. To je horšie. No, dole je vždy z horšie ako hore. My sme si mali bicykle schovať, s kým sa to tu? So mnou nie. Pozor. Sorry, ti. Pozor. Toto vyzerá na posed. By som nešiel hore, ale neviem, či tam môžem ísť. Či tam na mňa za sršne nevyletia. Lebo raz som išiel do takéhoto posedu, bol trošku vyšší a som si myslel, že sa láme a pritom tam bolo sršne hniezdo, takže prvé, čo som chcel spraviť, bolo zoskočiť, ale bola to veľká výška, tak som rýchlo zutekal dole po rebríku. You made it. No, čo sme ešte zahnuli? Aby si niečo videla. A čo som tam videla? Lúku. Aby si mala tu spomienky. Teraz by boli také nádherné zábery z drona. Joj, musím ho už kúpiť, lebo toto je... Normálne ľutujem, že to nemám drona teraz. A tebe sa to ľubí? Také západy fajné. Golden hour, ideš. Teraz to môžete také sfarbenie vidieť. Také oranžové sfarbenie tých hôr v pozadí, to toho jasná obloha. Mua, to milujem. Nezryb sa. Čaká nás takáto cesta. Rovná a už sme pri aute. Sme si to tak celkom obišli, lebo my sme niekde na konci tej cesty išli až takto hore, priamo. A teraz sme si to až tak obišli. A už nám zapadá slniečko. Ani to nevidieť poriadne. Najvyšší čas, pretože už mi blikoce batérka. Ale dnes vydržala v takýchto chladných podmienkach. Keby vyťahnem iPhone a točím, tak vydrží 5 minút. Čo si povedala? Pekne. A ty chodíš na marketing, hej? Sice aj toto je marketing, takže iba aj pri tú bránku spravíme fotku. Že či tam bude ďalšia postava. Ukáž, nevidíte tam ďalšiu postavu náhodou? Asi niečo. Ja nevidím. Ale tuto vidím jednu postavu. Rozmazanú.